čistá bendová prekážka. Naša Evka, šumná dievka, ani žúžol čierne oči, modrá mašľa vo vrkoči a tie líca ako ruža rozvitá. Kto neverí, nech sa Tóna opýta. Tóno totiž, nech je to len medzi nami, zalúbil sa, ale prosím, súďte sami. Kde len Evku z očí, na nohu jej skočí, zavrko žukváka, buchnát na buchnát. Ty taká a taká, je to láska? Snáď. Strašné city Tóna tríznia, vyhutuje to i to. Ako jej len lásku vyznať? Prišiel na to, napísal to, lístok takýto. Milá Evička, ja som do teba zalúbený. Ja sa s tebou ožením. Napíš mi, či aj ty sa chceš so mnou oženiť. Pozdravuje ťa tvoj spolužiak Anton Kaleráb. Evka malá prečítala, pero vzala, napísala. Milý Tóno, kým sa nenaučíš pravopis, na svadbu ani len nepomyslí. Pozdravuje ťa Eva Ružová. Chodí Tónko ako obarený. Tajne vzdychá. Och, tie ženy. Prezradím vám ale, že sa učí stále, aby zdolal gramatickú prekážku. Veď čo nespraví človek pre lásku? Daniel Šenkovič a veľký potlesk pre neho, pretože je to naozaj odvážny mladý muž. Ty si dnes veľmi výnimočný, vieš o tom? Nie. Nevieš? Lebo všetci tu spievajú alebo tancujú, ale ty jediný si sa odvážil recitovať. A to je podľa mňa veľká odvaha, pretože s tým len tak niekto nevystúpi však. No, musí byť na teba pani učiteľka, ale určite aj spolužiaci hrdí. Ty si inak už nie z Margecian však. Ty chodíš do školy v Jakovciach? Áno, takže ešte raz potlesk pre vášho súťažiaceho. Výborné to bolo, aj si sa pritom skvele tváril, tak uvidíme, ako sa to páčilo našej porote. Simona? Takže Danko, ja ti poviem asi toľko, ak som ťa pozerala, ty nielen, že si to ako pekne predniesol a menil si hlas, ale si sa pritom aj tak krásne tváril ako úplný herec. Proste to bolo, ako celok pôsobíš perfektne. A ja dúfam, že sa dáš na nejakú takú školu, na nejakú hereckú alebo niečo také. Pretože talent na to máš, prednes máš úžasný a naozaj to vystupovanie a to, ako sa vieš do toho vžiť, to nemá len tak niekto. Ďakujem. Tak čo, Danko, budeš hercom? No. Myslím si, že by si sa mal vydať na túto dráhu, ako povedala Simona. Ešte si vypočujeme, čo na to Peťo. No, všetko, čo som chcel povedať, mi vlastne zobrala Simona. Tak ja vlastne neviem, čo mám povedať, ako určite, dakedy bola nedeľná chvíľa poézie, ako to tam by si určite zapadol. Proste musíš ďalej ísť, herectvo, to bude tvoj odbor, ja to tak vidím. Ďakujem. Takže máš tu aj cenné rady a uvidíme, či takúto nejakú radu do života ti dá aj Tomáš. No, mne to zobrali obidvaja. A nikdy som nebol ja ako na recitácie také, alebo prednosy, ale tvoj prejav, ten šepot, tie zvuky k tomu, všetko perfektné. Nie si náhodou zaľúbený? Že sa ti tak páči. Doteraz si taký úprimný, že povedz. Čo? Či nie je zaľúbený? Nie. Nie? Nie, ale on to vie tak dobre podať, takže mal by si byť naozaj hercom, lebo vyzeralo to, že si zaľúbený až po uši. Však ženy. Áno, takže ešte raz veľký potlesk pre Daniela. Nech sa ti páči, môžeš ísť ku svojim ostatným kolegom, ktorí ťa tiež budú podporovať.